A tak dáme šľahačku, hej, na vrch, a potom ešte vezmeš a posepeš tak orieškami. Dobrý, dobrý. Miky, to... Ženia, čo si pil? Nie, pil som, musím ošetriť ránu. Počkaj, ty si zranený? Akuránu, čo sa ti stalo, Ženia? Mám plnú riť brokov. Ježišmarie. Ivanka, prečo na ňu nedávaš pozor? No, nepovedala, že chce odpadnúť. Vieš, aká je citlivá. Dones vodu. Počkaj. Ivanka. Dáme jej trošku odstup od nos. Dobre, Ivanka. Halo, však ja tu krvácam. Palenku. Čekaj, však nevidíš, že Mali prišlo zle? Aby je dobre. Palenku. Nedávaj ho tam. Predtým ešte musím tam dať plachtu. Však vytrím tá kus. Čo robíš? Na tú octu, na, že by si sa trošku prebrala. Na. Kašlem na ten gauč. To si nemohol počkať tých 5 minút. Nemohol. Ja mám plnú riť brokov. Dajte mi tú palenku, polej to palenku. Hej, dobre. Ale nie, žiadna palenka, najprv si musí dať dole gate. Hej. To čo, chcete, že by nebožatko zas odpadlo? Dobre, počkajte, takto. Prosím ťa, dievčatá, choďte do izby, do Mikitovej detskej izby, ostaňte tam, kým vás nezavoláme, dobre? Ty si ľahni, Ivanka. Ľahkaj si na posteli. Dobre, ľahkaj, necháš tam. Tu, ľahkaj si, dobrý. Ženka, kto ťa postrelil? Určite jeden z tých grázov z Vasilkova. Hej, tvoj vlastný si. Nikita, a to ako silne moje. Keď... Prišli, tam mne sa zasekla puška. Ale to už je jedno, už vyberte tie broky z môjho zadku. Nie, ja to nezvládnem. Mne príde zle. No dobre, ja to spravím. Ježiš. Prines mi prosím ťa gázu, ľad, pálenku a pinzetu, dobre? Hneď som tu. A kde sú všetci? Kde je Emil? Tam. Emil? Ďanku. Emil išiel hľadať Petru a Jerguž ani nedošiel. A kto je so Zorkou? Vasil s Nikolajom. Ona nás poslala preč, že ona sa ich nebojí, že oni sa prišli len porozprávať. A všetko som tu aha našla. Tu je ľad. Tu, toto len pinzetu som nenašla. Neviem, kde je. Opýtaj sa Lidky, ona bez pinzety nevyjde z domu. Díky. No, tak, do Lugace. Prepač.